Som nikdy neverila Biblii a smiala som sa ľuďom, tak ako sa teraz mnohí smejú. Ale v roku 2012 sa mi stalo, práve ten rok som odpadávala. Z ničoho nič proste ma vyplo. A odpadala som asi 3 alebo 4 krát, už si to nepamätám presne. A môj syn mal tedy 5,5 roka. Asi 3. krát to bolo, keď som odpadla. A to bolo zase doma. A sedela som za stolom dole o 6 ráno v kuchyni. Vždycky to bolo ráno, takto okolo 6. A chcela som si dať nejaké tabletky, lebo mi bolo zle vtedy. Mala som tie ženské veci. A ja už som cítila, už som vedela, že idem odpadnúť a už som zakričala proste na mamu, vtedy ešte mamina žila a som na ňu zakričala, ale už som o sebe nevedela, už som sa zrútila zo stoličky na zem. A ešte som zahliadla môjho syna, proste ešte chvíľku, on bežal dole po schodoch a ja som spadla. Ale ja v tom momente, ako som ja odpadla, tak ja som sa ocitla proste, ja to neviem ani opísať, čo som tam videla a boli tam ľudia oproti mne. Videla som to presne, ako vidím tento svet, ako sme tu proste, úplne reálne som to videla. Ja som nevidela svoje telo, ja som bola len tak z svojho pohľadu, že som to pozorovala. Oni stáli, tí ľudia oproti mne, nebolo ich tam veľa práve, že boli od seba niekoľko metrov. Všetci mali dlhé biele rúcha, ešte si pamätám také límčeky, také biele a dlhé úzke rúcha a také žiarivé. Z nich stála také žiara proste. A oni boli všetci mladí a všetci sa usmievali, nehovoril nikto, len na mňa hľadeli, usmievali sa a boli šťastní. Ja som sa tam cítila veľmi šťastná, proste plný pokoj a bola tam za nimi hneď taká lúka zelená s obrovskými, také krásne kvety. To som nikdy nevidela na zemi, tie kvety. A všetci boli mladí. A toho muža, ktorý sa tak na mňa pozeral, ja som si tak zafixovala jeho tvár. Taký mladý muž, také hnedé vlasy mal, si pamätám. A trvalo to asi pár sekúnd. A ja som potom sa zobudila na tej zemi, celá obliata vodou, lebo mama ma musela obliať vodou, ma nevedela prebrať nikdy. A ja som v tom momente ich nespoznávala, v tých sekundách, že kto to je. Ja som vedela, že tam som bola doma a že čo robím tu proste na tej zemi. A ešte som mala rozseknuté celé obočie, ja som mala ešte zaliaté tvár krvou, pravú polku hlavy. V tváre, pardon. A potom som sa teda tak spamätala, ako mama mi potom aj zavolala záchranku, lebo som mala, že nemám otraz mozgu, lebo to bola strašná rána proste na tú zem. A mala som to rozseknuté, moc mi to krvácalo, oni ma zobrali, to tam zašívali, ale ja som nad tým potom aj rozmýšľala a proste potom zase ma zjedol ten zlý a úplne som to vypustila z hlavy nejak a žila som ďalej, tak ako som žila v tom ezoterizme, proste v UFO a tak ďalej a tieto blúdy, čo mi stále on podsúval a držal ma v tom a len aby som bola ďalej od Biblie. Ale pán proste, on bol tak trpezlivý stále a že stalo sa mi o 2 roky neskôr, že ma museli operovať. Mala som veľkú cystu a ten doktor mi pokázal operáciu a keď sme to nevedeli, to sa zistilo až o týždeň neskôr. A ja som bola na nemocnici, kde dávali také silnejšie narkózy, lebo tam proste boli ľudia, onkologickí pacienti a ja som tam teda bola cez toho doktora, lebo som ho poznala roky a verila som mu teda. A ja som sa zrazu, bola som vlastne bezvedomý a ja som sa ocitla v tme. Ale všade okolo bolo nekonečno a nekonečná tma. A ja som tam len stála a čakala som keby na niečo. To trvalo zase pár sekúnd a potom som sa prebrala na tom vozíku, na tom operačnom a celé telo, ako opísal Marek, mi natriasalo sa úplne celé. A tá sestrička ku mne pribehla a hovorí mi, že za chvíľku to opadne to trasenie, že vy ste dostali len silnejšiu narkózu. Takže vlastne, možno keby mi dali ešte silnejšiu, ja neviem, či už som nebola jednou nohou proste tam. A nespasená samozrejme vtedy. A ja som až potom neskôr, v roku 2020, keď mi jedna pani kázala evanjelium u kamarátky, tak ja som potom vlastne, ona mi hovorila zjavenie Jána a opisovala mi tam ľudí v bielých rúchach a ja som si zrazu na to spomenula, že ja som to videla proste, a ja som sa aj pýtala tej Alenky, že čo som ja videla, ja neviem potom, kde som bola proste a ona tiež nevedela proste, že či som bola v nebi alebo kde ma pán zobral proste, ale viem, že mi to tam ukázala pre tento čas, čo je teraz, aby som ja uverila, lebo on vedel, že ja musím uveriť tak, aby som zažila proste nič. A potom som videla svedectvo Jana McCormacka, neviem, či poznáte Jana McCormacka. A ja už som ho videla asi 5 krát, ale za každý plačem nad ním, lebo on tam rozprával, keď zomrel,
ako sa ocitol v tej tme proste, že v nekonečnej, že stál v tej tme a ja som si spomenul na tú tmu, lenže on už tam počul hlasy. A ja som ešte nebola mŕtva proste, ja som bola len bezvedomý. A mne dal Pán tam, mne dal ukázať, že kde ja skončím proste ako nespasená. Preto vlastne, lebo ja som vyhlasovala celý život, že peklo neexistuje, že to sú podvody vatikánske a tak ďalej a proste neverila som v peklo vôbec proste. A tak ako som v ňom vtedy neverila, tak teraz len chodím a hlasám ľuďom, že peklo je skutočné a proste, aby sa navrátili, aby odozdali život Ježišovi Kristovi, lebo nechcú tam ísť proste, ale Pán Boh nemôže konať proti svojmu slovu. On neurobí výnimku, on ani anielov neušetril, ani vlastného syna neušetril. Ale je mi tak ľúto, proste ľudia to odmietajú, ako ja som to odmietala kedysi ja. Že môžeme sa za nich ani nemodliť. To je jediné, čo môžeme, aby Pán dal milosť. A vlastne tak som potom uverila, ale samozrejme, že ten zlý sa snažil ešte a všelijaké mi podsúval všeličo, ale už potom, keď som bola pokrstená a potom ma Pán pokrstil svojim duchom, tak už mi ukazoval všetko falošné a čo je zlé, od čoho, a ja som sa držala a udržala som sa len jeho Biblie, jeho slova a proste skúšala to cez apokryfy a tak ďalej. Ja som všelijaké veci prešla, aby teda ma on dostal ešte, ale skúšal mi zabiť aj syna. Ja som musela proste tedy odovzdať to Pánovi, lebo ja by som tu už nemala syna. To bol boj proste jeho, na to tiež nezabudnem proste. A potom 22., keď vlastne ešte mi zobrali maminu do nemocnice, naraz, z ničoho nič. Ja som myslela, že ona sa vráti večer, ale ja som bola v práci, ja som mala celý deň pokoj. Strašný pokoj, ja neviem, to bol ten pokoj Pána, ktorý mi on dal v roku 2020. A ja som sa tak modlila vtedy ešte, a on je tak dobrý, náš otec, je neskutočne, ako on je úžasný. Ja som sa tak modlila, Páni, ak chceš mi ju vrátiť, tak mi ju vráť proste. Ale nech sa deje tvoja vôľa. Ak ju chceš tak zachrániť, že ona má odísť, tak prosím, nech odíde. S úsmevom na perách a bez bolesti. A nám volali potom asi o 6:00. A potom sme sa dozvedeli, že doktorka ju držala za ruku na tom a ona s nimi srandovala, ona odišla a ju vyplo. Ju Pán vypol normálne s úsmevom na perách, ona srandovala bez bolesti, nám to povedali. Takže ma vypočul. A potom som sa ho ešte pýtala, lebo ja vždy idem za ním proste. Ja idem len za ním do jeho slova a pýtam sa ho, on mi odpovedá cez svoje slovo, otvorím to tam, kde proste mi ukáže, čo potrebujem vedieť. A ja som nevedela a ja som sa pýtala, Páne, proste, kde išla mama? Proste ukážeš mi to, aby som proste mala ten pokoj. A ja som to otvorila, myslím, že to je Izaiáš 38, tuším. A tam som čítala a tam potom, jak som ďalej čítala, tam je ten muž, ktorý dostal tých 15 rokov života. A on vlastne tam píše, Boh mu hovorí, a hodil som tvoje hriechy poza svoj chrbát. A tam ma zastavil a mi povedal, tu čítaj. Takže vlastne mi dalo to, že mamina tam proste bola, ona činila pokoj, lebo mamina verila. Ja som jej rozprávala veľa proste o Bohu a ona verila. A vlastne ona takto tam s ním bola sama s Pánom, ona v tom duchu a ona mu vyznávala hriechy a Pán hodil tie hriechy poza svoj chrbát a prijal ju. Takže ja mám pokoj a ja mám veľa svedectiev, ja neviem s Pánom, že či chcete počuť. Ja nemám svedectva o uzdravení, ja som chvála Pánu zdravá, Pán ma drží v zdraví. Keď niečo mám, tak proste mu to idem vyznať a čakám, kedy ma uzdraví. Ale on ma asi povolal na to proste, aby som lebo vlastne, ja som verila vždy, že Boh je, proste verila som, ale ja som ho nepoznala, tak jak mnohí ho nepoznajú. Nevedela som, aký on je živý a že my sme stvorení na jeho obraz. A vlastne, keď som ja uverila, tedy uveril aj môj manžel bol ateista úplný, ale jeho sa Pán veľmi zmocnil. On má veľmi silné svedectvo ohľadom marihuany. A neviem, či to chcete počuť, takže môžem vám povedať, ako ho Pán zavolal. Kačku, ještě na to, prosím tě, řekneš, já mám takovou otázku. Ty si tam viděla v nebi muže, měl hnědé vlasy a kdo to podle tebe byl? Neviem, mne to pripadalo, jak to boli nejakí tak svätí. Myslím, že to boli tí vyvolení svätí proste, ktorí tam boli už v tých oslavených rúchach, alebo proste oni dostali to rucho a ja neviem, Pán mi to takto len ukázal proste tých ľudí a neviem, boli tam aj ženy, aj títo muži, všetci boli v tom veku, okolo tých 30 rokov, takí mladí proste. Ale nebolo ich tam veľa práve, že boli tak v rozostupoch a neviem, pár desiatok asi približne. Tak nám to řekni o té marihuáně. No on nechcel si toto, on veril Pánovi všetko proste
ale nechcel si pustiť tú rastlinu. On si myslel, že to Pán stvoril, že to je rastlina proste, áno, že nás uzdravuje. A ja som mu to stále hovorila, že to není tak. Ale modlila som sa za neho a 3 roky som sa vlastne stále modlila a raz mi tak povedal, že proste on musí ísť, že Pán mu povedal v modlitbe 3-krát, že musí odísť do Thajska a musí na letisku nechať proste ešte elektronickú cigaretu. Ja som vedela, že Pán ho zavolal, tak vlastne on zobral len Bibliu, ruksák, proste dal výpoveď práci a išiel s Pánom. Veril proste, tak ho viedol. Prišiel tam, prestal, všetko ho zanechal, vyhodil a vtedy vlastne už bola legitímna už je tajskú marihuana, ale Pán mu to zobral všetko, absolútne. Doteraz nemá absolútne nič, žiadne že chutie. V momente, ak nikomu zoberie niekto fajčí, že tuhé cigarety a čo sú svedectvá, že to zoberie Pán, tak takisto jemu zobral toto. Lenže on ešte, keď už chcel ísť domov po 29 dňoch, tak si mu povedal, on musel vidieť, komu on obetoval 23 rokov tú marihuanu a toto by mali ľudia vedieť proste, lebo to aj tí, ktorí si to obhajujú stále, nevedia to. A on mu potom ešte povedal, že pôjdeš na Bali. Ale môjho muža by ani nenapadlo proste ísť na Bali, on už chcel ísť aj domov a tak si vybavil poslednú letenku, posledné ubytovanie, všetko Pán zariadil proste s polovičnými zľavami, on proste ho tak viedol a on prišiel teda na to Bali a už bol na tej letiskovej hale a tam sa stalo ešte, že nevedel sa dostať von, lebo tam sa jedine cez ten QR kód sa môže človek dostať z letiskovej haly. A ja som myslela, že to ešte tam platia tie vakcinačné pasy. A on mi volal a ja som doma na kolena išla a že Pane, proste, ty ho môžeš jedine odtiaľ dostať, proste ja tebe verím a proste je tam a je len s tebou, nikto iný tam s ním není a proste takto som to vyznávala a za chvíľu mi zavolal. V tom momente on tam sedel na zemi zúfalý, že nevedel, ak sa dostane odtiaľ. Došiel k nemu jeden muž, proste, po anglicky nič sa pri ňom zjavil a povedal mu, že potrebuješ pomôcť. Všetko mu vybavil, všetko mu vyťukal to mobile, dostal ho von. No a on keď už bol vonku, všetko proste, už ubytovaný, tak on tam vlastne zistil, neviem, či si Brašek niekedy počul o tom, čo je vlastne tá krajina Bali. To je tak, to je neskutočné, čo tam sa deje. Proste to je tak začarovaná krajina pod tým zlým. A tí ľudia, keď tam idú, že na dovolenku, tak všetci si tam odnášajú proste. A oni tam majú po celom tom ostrove, majú všade tie sochy satanové, proste všade sú, na každých 2 metroch. Majú tam svojich ľudí, ktorí majú tie paličky a všade vydávajú ten zvuk. To tam je počuť po celom ostrove. Do toho majú všade kadidlo, tie hnusné sviečky, proste čo to vyvoláva. A oni majú tie obete, vlastne v starom zákone, majú tam tie sochy, a majú tam ľudí, ktorí v miskách im nosia uvarenú ryžu, nosia im tam tuším nejaký alkohol a majú tam jointy, ušúlané jointy im tam dávajú tým sochám proste ako obete. A on keď to tam videl, až tam pochopil proste, že on obetovával Bohu Šiva toto proste, tú marihuanu. On bol z toho hotový proste, že čo on robil proste, on tak vyznával proste Bohu, tak sa kajal. A ja viem, že veľa ľudí proste, aj kresťania, že oni si myslia, že to je nič proste, a u nás nič neexistuje proste, ani CBD, nič absolútne, to je všetko z tej rastliny, to je jedno, oni môžu povedať lekári, áno, nám to netreba, my máme Pána Ježiša, on je náš lekár, my nepotrebujeme už takéto veci, proste ten, kto vyznáva Krista, že je mu všetkým, že jeho učiteľ, lekár, radca, proste žení všetkým, tak sa má k nemu obracať a na žiadne takéto proste veci, ako sú tieto látky všelijaké. Aj keď to je len CBD, ktoré proste nespôsobuje to omámenie s tým THC. Takže vlastne Pán mu to tam musel ukázať a on tam potom ešte mal chodiť a on sa naučil žehnať v ich jazyku a chodil, on tam vyše 300 km prešiel, tam sú 260 dní v roku rôzne rituály, ale toho povedal, že to boli strašné rituály, že ty keby si to videl a že to proste, že on sám sa stále v kuse modlil, že keby náš by to tam nevydržal proste a stále im žehnal v mene Ježiša Krista tej ich reči a tam sa ho vlastne aj Pán dotkol, už keď bol vyčistený, tak až tam pocítil dotyk Ježiša, toho úplne zlomilo a úplne sa ho dotkol a proste, on sa mi navrátil úplne nový muž proste, to sa nedá porovnať. Takže len toľko som chcela proste, že sú tu tie zvody všade a proste len veriť Pánovi a my prichádzame teraz do týchto ťažkých časov a budeme skúšaní ešte mnohí a Pán nás bude preskúšavať, ale my musíme obstať to, nič iné, len na ňo sa pozerať proste a ako je napísané v Žalme 91, ktorý mi dáva stále proste Pán, ja si ho stále aj spievam, aj si ho čítam, keď po vašom boku padne 1000 a 10 000, tak teba sa to nedotkne proste, nás sa to nemôže dotknúť, lebo
My sme v tomto svete, ale my sme vyšli z tohto sveta. Ako Pán povedal, že ja nie som z tohto sveta, takže ani my nemôžeme byť z tohto sveta. A tak musíme jedine žiť proste, aby sme vydržali až do konca.